Som na výletnej plavbe loďou a poď so mnou zažiť celý deň. Táto loď je väčšia ako Titanic, je fakt gigantická. A dnes si ukážeme, čo som celý deň robila. Ja som si povedala, že na dovolenke si dobre oddychnem, poriadne sa vyspím, ale to sa nedá. Pretože také východy slnka, ako sú tu, to je neskutočné. Prosím pekne, je 5:21 ráno a ja sledujem východ slnka. Vždy tu sedím, až kým úplne nevíde. Toto je to najkrajšie, čo som kedy videla a ráno mi to robí deň. Potom som sa dala dokopy a ideme na raňajky. Je tu obrovský bufet a máte na výber neskutočné množstvo jedál. Samozrejme, jete koľko chcete a máte to v cene. Potom som si dala ešte kávesku a dezertík, ale to som nenatočila. Spokojná a môžem ísť hodiť plavky na seba, trošku sa poslniť, oddychnúť si do obeda. No a potom nasledoval obed, ja som zvolila mix cestový. Samozrejme, toto už je moja druhá dupla. A kúkaj na ten výhľad. Dnes sme sa vylodili v Bari, tak som to tam išla omrknúť a tie uličky, to je proste nádhera. Úplne milujem ten vibe, krásne, útle uličky, upratané, čisté. No musím uznať, že som si to neskutočne užila. Myslím, že sem sa budem chcieť určite ešte niekedy vrátiť. Mali sme čas asi cca do nejakej 5. hodinky, takže sme sa tam poprechádzali, pozreli sme aj nejaké pamiatky. Dnes bolo naozaj veľmi horúco, takže škoda, že sme sa nestihli kúpať. Každopádne, boli sme tam asi cca 4 hoďky, hodili sme si ešte kávičku, vychutnali ten vibe a naspäť sa vrátili týmito krásnymi uličkami. Bari odporúčam všetkými 10 a ak to chceš aj ty zažiť a cestovať lacnejšie výletnou loďou, tak mi daj určite vedieť a napíš mi do komentára. No a potom, čo sme sa vrátili na loď, utekali sme na večeru, opäť pizza a cestoviny druhá dupla a tento nádherný výhľad ma stále neomrzí a je to hlavne predsa dovolenka, takže obmedzovať sa tu nebudem a samozrejme som si pacla ešte aj koláčiky, aby som ich okoštovala. A keď sa ma ľudia pýtajú, aký je to pocit byť na lodi, tak presne takýto. Keď odchádzaš z prístavu alebo teda sa ideš vylodiť, tak sa to trošku trasie, ale nie je to nič, čo by sa nedalo prežiť. Áno, mám už asi tretí outfit na sebe, ale čo, už sme na dovolenke, užívame si to. Každopádne tu vám natáčam zábery, ako sa plavíme po mori, idem si pozrieť ešte západ slnka a hodím večerný chill, pretože zajtra sa zase vylodíme v inom meste.